Máme tu týždeň 28, kamaráti. Leto plnom prúde, úhorková sezóna, dovolenky, festivaly, všetko hrá a ja som pekne spečený, ale máme tu pre vás krásne týždenné menu raz a opäť. Je nabombené, začneme na ostro kyslou polievkou, takto kurácov, kto pozná a vie, ten vie. Dvaja ašpiranti na najbizí jedla tohto týždňa a teda klasika, kuráci špís, plnený paprikou, cibulkou, hranolky, naša domáca tatárska omáčka a zemiaková kaša s rezníkom z bravčového karé s čalamádou. Toto bude lietať určite. Máme tu pre vás, čo majú radi cestoviny, naše domáce krásne kanestriny, niečo ako pene, s bolonským ragu, pecorino, bazalka, vybavené. Máme tu takéto krásny ľahký šalatík s cesnakovým dressingom a je na tom opečená hliva s takým gyrosovým nádychom tortilky. Pozrite na tú kocku šmiku, to je naše francúzske zemiaky s tviklou a samozrejme nám nemôže chýbať niečo sladučké a to sú tieto krásne buchty, ktoré sú plnené povidlami, slikovým lekvárom, vanilkový krém na svodu a na vrchu je maková posypka. To je všetko na tento týždeň, kamaráti. Pripomínam, že máme sobotu akciu Nachos a teda prídu chlapci z Bratislavy, budeme robiť mexické jedlá, taká mexická fiesta. Bude samozrejme skvelý DJ a Lacko Fajn, výborný kamarát môj, príde miešať koktejliky. Takže tešíme sa na vás, pozrite si to na webe, na sociálnych sieťach. Ja vám prajem krásny týždeň, ľúbte sa, majte sa radi, objímajte sa a buďte k sebe ľúbezní. To je všetko. Krásny týždeň.